Viktor Orbán je v tom majster, že blokuje a robí obštrukcie. Tie voľby možno budú slobodné, ale určite nebudú férové, takže bude to veľmi napínavé. Tá vojna na Ukrajine zmenila vlastne celú Európu. Viktor Orbán sa tvári, že toto nie je maďarská vojna. My sme sa stali zajatcom toho spojenectva s Viktorom Orbánom. Vítajte v relácii Za hranicou. Moje meno je Samuel Drozda a mojím dnešným hosťom je politik a bývalý veľvyslanec Slovenskej republiky v Česku a Maďarsku Peter Weiss. Pán Weiss, dobrý deň a vítajte. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Tak dnes máme viacero tém. Budeme sa rozprávať samozrejme o zostavení vlády v Česku, a nadchádzajúcich voľbách v Maďarsku a úlohe Vyšehradskej štvorky v Európe. Začneme teda tou situáciou v Maďarsku, kde sa v apríli budúceho roka budú konať parlamentné voľby. Tam podľa prieskumov vyzerá to tak, že favoritom je dlhodobo strana TISA, ktorej velí pán Peter Maďar. A Viktor Orbán však tvrdí, že voľby vyhrá jeho strana Fidesz a TISA sa rozpadne. Spýtam sa vás teda takto priamo. Myslíte si, že tie voľby v Maďarsku budú demokratické? Áno, to je dobrá otázka, pretože Viktor Orbán je práve preto predmetom kritiky, že vďaka tej dvojtretinovej väčšine, ktorú získal v roku 2010, ja som vtedy bol zhodou okolností veľvyslanec, keď on preberal moc, tak zmenil ústavu, zmenil volebný zákon, začal rozdávať tie občianstva v zahraničí. Tým mu pribudlo vlastne 1 000 000 voličov asi z Vojvodiny, z Rumunska a tak ďalej. No a tie volebné pravidlá si prispôsoboval tak, menil obvody, aby to bolo pre neho výhodné. Plus sa mu podarilo v podstate ovládnuť všetky významné médiá, nielen tie, ktorým u nás hovoríme verejnoprávne, ale aj veľké súkromné spoločnosti. Takže ten priestor mediálny pre opozíciu bol veľmi, veľmi slabý. No a to, čo urobil v podstate, on bol zastancom tzv. Iliberálnej demokracie, teda nebabríme sa s takými jemnými pravidlami demokracie, akože dbať na nejaký názor menšiny alebo na nejaké mimovládne organizácie, na čo nám je participatívna demokracia, aby nejaké mimovládky kecali do toho politikom. Vybudoval si veľmi silný mocenský aparát, ovládol vlastne všetky štruktúry štátu. On má v rukách najvyšší súd, má v rukách ústavný súd, má v rukách kontrolný úrad. A samozrejme tým, že Fidesz je taká veľká celoplošná strana, tak má obsadenú aj značnú časť samospráv. Jediné mesto, ktoré nedokázalo vládnuť, bola Budapešť. To sa ukázalo na tom veľkom Pride pochode, kde prišlo skoro 4 milióna ľudí proti nemu protestovať. No a teraz ten fenomén toho vládnutia bol taký a tá koncentrácia moci, že začali ju zneužívať na masívnu systematickú korupciu. Čo sa týka eurofondov a tak ďalej. A najbližšie okolie Viktora Orbána úžasne zbohatlo. Jeho otec, jeho príbuzní všelijakí a tak ďalej. No a vyzerá to ako v Rusku, ten Putinov palác, o ktorom hovoril nebohý Navalny, tak Viktor Orbán má takéto obrovské sídlo. A tým, že sa začala zhoršovať sociálno-ekonomická situácia ľudí, tak ten všemocný Fidesz, ktorý vždy vďaka tomu volebnému systému cez 45% dokázal podpory obyvateľstva, dokázal vyhrať tie voľby, tak naraz sa ocitol pod palbou kritiky. Ten Peter Maďar je z Fideszu, to znamená, je to konzervatívne orientovaný človek, ale je talentovaný politický líder, rétor. No a vzhľadom na tú rastúcu nespokojnosť sa to prevalilo. A keď som sa rozprával so svojimi priateľmi, tak vlastne došlo k tomu aj tí, ktorí dlho mlčali, pretože sa im neoplatilo rozprávať, pretože ich boli postihnutí ľudia v akadémii vied a tak ďalej, tak sa začali ozývať a prišla taká nádej. No a Peter Maďar je nositeľom takej nádeje. Samozrejme, po tých rokoch vládnutia Viktora Orbána a po tom, čo vlastne robí systémovú opozíciu všetkým spoločným politikám Európskej únie, by sa mnohým páčilo, keby bol vystriedaný pri moci.
aj mnohým Maďarom. A tá vaša otázka smeruje k tomu, či on to dovolí. Pretože naštartujete médiá, naštartuje všetky tie páky. Je možné, že ešte na poslednú chvíľu zmení nejaké, prekreslíte volebné mapy a robí veľmi masívnu kampaň. On má jeden nástroj na ovplyvňovanie verejnej mienky, to sú tzv. Konzultácie, že on posiela občanom nejaké otázky, najmä svojim priaznivcom a cez tie otázky mobilizuje verejnosť. No a jeho obrovským mobilizačným nástrojom mala byť tá návšteva, respektíve ten summit Trump-Putin v Budapešti. Tomu teraz padlo, takže uvidíme, príde samozrejme pôjde na návštevu k Trumpovi, takže bude takýmto spôsobom sa snažiť mobilizovať. Tie voľby možno budú slobodné, ale určite nebudú férové, pretože tá mediálna prevaha vo všetkých štruktúrach štátu je obrovská, ktorú má Orbán a on sa bude chcieť zachrániť a samozrejme tým, že je de facto spojencom Vladimíra Putina. Je silným kritikom Ukrajiny, kritikom toho, že sa bráni. On je vlastne autorom toho, že netreba im posielať žiadne zbranie, žiadne náboje, aby tá Ukrajina sa prestala brániť. Keď sa prestane brániť, nech kapitulujú, nech prestanú byť nezávislým štátom. Maďarsku na tom nezáleží len aby bol mier. Myslíte, že by bol Viktor Orbán, keby naozaj v prípade toho, že by vyhral Peter Maďar, by bol schopný aj potlačiť ako keby tú slobodnú voľu ľudu? No tam je, o tom sa tiež uvažuje, veľa špekuluje, akými spôsobmi by mohol napríklad vyhlásiť tie voľby za neplatné. Máme ten precedens z Rumunska. On má k dispozícii tajné služby, má k dispozícii najvyšší súd, má k dispozícii ústavný súd, ktorý mu pôjde po ruke. Takže nedá sa vylúčiť aj to, že by mohol siahnuť takémuto nástroju, keby tie voľby prehral. Ten náskok tej strany TISA stále pretrváva. Zaujímavý indikátor bol ten štátny sviatok maďarský nedávno, kde podľa tých správ, ktoré som mal možnosť prečítať, tak vlastne TISA dokázala zmobilizovať, o polovičku, alebo možno ešte viacej voličov, ako dokázal zmobilizovať Viktor Orbán na tej manifestácii pred parlamentom. TISA bola na námestí hrdinov. Takže bude to veľmi napínavé. Aj dobrí znalci Maďarska nekričia ešte Hosana. Môže sa to všelijakým spôsobom zvrtnúť. Ja som čítal komentáre, ktoré hovorili o tom, že Peter Maďar už čelil 150 súdnym žalobám. Hľadajú na ňo všetko možné. Samozrejme, využili jeho bývalú manželku na útoky proti nemu. Takže nebude to nejaká čistá férová kampaň. Pre celý diel Za hranicou klikni na link v popise pod videom. Viete, keď on povie, pán premiér, že Európska únia je v prdeli, tak jednak to je krčmový výraz a jednak to dehonestuje vlastne celú Európsku úniu. Jednoducho V4 vôbec nie je na programe. Že mení sa Vyšehradská štvorka na takú antieurópsku koalíciu? No V4 je, niektorí hovoria v klinickej smrti, niektorí hovoria, že potrebuje umelé dýchanie. My sme sa stali zajatcom toho spojenectva s Viktorom Orbánom. Pre celý diel Za hranicou klikni na link v popise pod videom. Vy už ste aj spomínal teda Ukrajinu a vzťah Maďarska s ňou. A je to tiež taký ten jeden hlavný kľúčový postoj maďarskej vlády za Viktora Orbána. A maďarský premiér tiež nanovšie uviedol, že prijatie Ukrajiny do Európskej únie by prinieslo vojnu do Európy. To zrejme tu taký prvotný argument asi zrejme bude taký, že tá vojna už v Európe predsa už len je. No mňa by zaujímalo, ako vyhodnotíte členstvo Ukrajiny v Európskej únii a ak voľby napokon naozaj vyhrá pán Maďar, nastane v Maďarsku zmena v tomto vzťahu? Samozrejme, tá vojna na Ukrajine zmenila vlastne celú Európu. To si málo kto uvedomuje, že to je najväčšia vojna, ktorá tu bola od roku 1945. A táto vojna rozbila celú bezpečnostnú architektúru, ktorá bola v Európe založená na nejakej kooperácii. Je tu
v podstate už nefunkčná OBSE, kde boli bývalé východné štáty, bývalé západné štáty z toho obdobia polarizovaného sveta. A tá Ukrajina na prekvapenie bola schopná sa ubraniť, pretože ten Putinov revizionistický, imperialistický plán spočíval v tom, že vyhrá blitzkrieg, že ju ovládne za týždeň. Jeho plán bol, že dosadí nejaké vedenie. A teraz tá vojna už trvá skoro toľko, ako trvala veľká vlastenecká vojna. To znamená, z tohto hľadiska to je obrovská politická prehra Vladimíra Putina, že nedokázal. No ale tam tá Ukrajina je štát s obrovským potenciálom, ekonomickým, surovinovým a teraz má vlastne najväčšiu armádu v Európe. A hrá sa o to, alebo Putin hral o to, že keby získal všetok tento potenciál, ktorý predstavuje Ukrajina, aj za cenu, veľkej emigrácie Ukrajincov, keby sa znovu dostala do sféry ruského vplyvu, no tak vlastne by posilnil svoje veľmocenské kapacity. A predstavme si, že robil túto avanturistickú politiku, keby tú Ukrajinu dobil za ten týždeň, tak Boh vie, kde by už jeho vojska boli. No a Viktor Orbán sa tvári, že toto nie je maďarská vojna, Ukrajinci nás nebránia pred Rusmi, a v podstate dáva, ako som už povedal, dáva najavo, že keby tí Rusi to vyhrali, tak vlastne nič veľké sa nestane. No a pre Európu tá Ukrajina, ako to povedal jeden náš veľvyslanec, je vlastne tou frontovou líniou, ktorá nás oddeluje od Ruska a jeho imperialistických, revizionistických ambícií. A teraz je hneď krátko po invázii, a tam bola veľká iniciatíva aj Hegerovej vlády, o tom sa málo vie, sa vlastne rozbehol proces pomoci Ukrajine, aj takej morálnej, ale ekonomickej, tým, že sa s ňou začne proces vlastne približovania k Európskej únii. Ona sa stala asociovaným štátom a vlastne sa otvorili tie rokovania o jej vstupe do Európskej únie. Viktor Orbán ich vtedy podporil a teraz ich tie rokovania blokuje, lebo to už je rokovanie o tých, ako sa hovorí, jednotlivých kapitolách, právny štát a ja neviem čo všetko. No a ten jeho postoj k Ukrajine je taký, že Ukrajina je nárazníkový štát. To sme počuli aj od nášho premiéra. Že ona má ostať nárazníkovým štátom. No ale chcelo by Slovensko byť nárazníkovým štátom medzi ako nejakými mocnosťami. No a druhá vec je, že Ukrajina, ak obhájí svoju nezávislosť, uvidíme za akú cenu, ale vyzerá to vďaka tomu, že ako sa naučili bojovať, akí sú technologicky zdatní, že vybudovali tú najväčšiu armádu. Už tie pôvodné podmienky, ktoré tu boli v hre niekedy v apríli 2022, Putin asi nebude schopný nanútiť Ukrajine. Ukrajina má za sebou celú Európu. No a pre nás ako Slovensko, ale aj pre Európsku úniu ako takú, je strategicky výhodné takýto dôležitý štát vlastne vtiahnuť do tých integračných zoskupení. To je geopolitická otázka. Keď tam budete mať nejaký nárazníkový štát, ktorý znovu môže byť za pár rokov nejakým cieľom nového útoku, pretože ten ruský revizionizmus ako je založený na tom, že Ukrajinci sú vlastne Rusi, a že Ukrajina je umelý štát a vlastne to bola súčasť Sovietskeho zväzu a Putin vyhlásil, že Sovietsky zväz to bolo vlastne ruské impérium. Takže to je taký prirodzený nárok, že vy vlastne patríte k nám a keď nechcete, tak my vám ukážeme a donútime vás, aby ste sa stali Rusmi. No a tie výhody z integrácie Ukrajiny samozrejme sú ekonomické, geopolitické, bezpečnostné a keď si porovnáme, čo sa stalo so zaostalou časťou Rakúska,
ktorá susedila s regiónmi Slovenskej republiky teraz, alebo Moravy, no vidíme, že tam došlo na základe našej integrácie k obrovskému búmu. Pre východné Slovensko, časť stredného Slovenska, integrácia Ukrajiny a najmä obnova Ukrajiny, ktorá bude spojená s obrovskými investíciami, bude predstavovať ekonomické príležitosti. Ja to nechcem malovať ružovo. Poprvé, Ukrajina musí splniť také podmienky, ako sme splnili my, pretože ten vývoj ukazuje, že Maďarsko by sa s takýmto politickým systémom, s takouto neúctou k právnemu štátu a k všeličomu inému, k demokracii nikdy nestalo členskou krajinou Európskej únie. Takže to si musíme postrážiť, že tie inštitúcie Ukrajiny budú vybudované. A samozrejme, Ukrajina je poľnohospodárska veľmoc. Tam má rácio to, čo hovorí Viktor Orbán, že keď Ukrajina bude, tak mohlo by to sa dotknúť záujmov poľnohospodárov. Len o tom treba viesť rozhovory. Ja som čítal, že Ukrajina vlastne nechce sa začleniť do tej európskej poľnohospodárskej politiky ako plnohodnotne, trúfa si, že aj bez nejakých privilégií vlastne môže byť súčasťou toho poľnohospodárskeho trhu. Takže zo strategického hľadiska je veľmi dôležité, aby tá Ukrajina sa integrovala, pretože to by prinieslo jej stabilitu, ktorú potrebujeme zo strategických dôvodov. Na druhej strane vieme, že akým spôsobom sa rozhodovalo aj o nás. Budú musieť s jej členstvom súhlasiť všetky členské krajiny Európskej únie. Niekde dokonca je to aj predmetom referend. Vieme, ako dopadla, asociačná dohoda s Ukrajinou, kedysi v Holandsku. Takže tie záujmy, ekonomické záujmy jednotlivých krajín, čo Poľska, sú veľmi špecifické voči Ukrajine. To bude predmetom veľmi zložitých, ťažkých negociácií, ale pre Európu. A navyše, nám sa v tej Európskej únii akoby uvoľnil priestor. Že odišla Veľká Británia, 60 miliónový štát, tá Ukrajina už nie je 40 miliónový štát, pretože tam bola veľká emigrácia, ale bola by tam kapacita tú Ukrajinu absorbovať. Samozrejme, tam je ešte čisto politický problém, ktorý intervenoval do toho prijímacieho procesu s Tureckom. Pretože Turecko neplní kritérií, ale tam, keď si zoberete súčasnú Európsku zmluvu, tak potom nová členská krajina má nejaké hlasovacie práva, má nejakú silu hlasov, môže robiť nejaké aliancie. To znamená, že tie mocenské pomery v tej Európskej únii vnútorné sa zmenia. Takže je to obrovský problém, nie ľahký. Nebude to tak, že luskneme prstov, ako niektorí si myslia, že Ukrajina by mala ísť do NATO. Áno, bolo by fajn, keby bola v NATO, no ale musia s tým súhlasiť všetky členské štáty NATO. A keď nesúhlasí nesúhlasia Spojené štáty americké, nesúhlasí, Maďarsko, tak vieme, že akým spôsobom Maďarsko blokovalo dlho Švédsko a Fínsko, keď sa rozhodli po dlhých 10 ročiach. Švédi mali 200-ročnú neutralitu a tak sa vyľakali, keď Putin napadol tú Ukrajinu, že zrušili 200-ročnú neutralitu a rýchlo sa ponáhľali do Severoatlantickej aliancie. Keď sme teda hovorili o tom členstvu Maďarska v Európskej únii, myslíte si, že nás teraz v 27. Európskej očakáva nejaká zmena smerom k tomu, že sa začneme alebo založíme nejaký spôsob, ako vyhadzovať členov z EÚ? No, iste narážate na ten razantný výrok nového nemeckého kancelára Merza, ktorý povedal, že keď vy budete systematicky blokovať spoločnú politiku, na čom sa dohodneme, tak jednoducho z hľadiska platných európskych zmluv to samozrejme bolo nekorektné, že vám zoberieme eurofondy, lebo čo, ale ja keď počúvam diplomatov, počúvam ľudí, ktorí majú dobré informácie o dianí v Európskej únii, tak je tam taká tendencia, že môže sa urobiť taký systém rozhodovania, že nepôjdete preč, ale keď nebudete s nami, tak nebudete prítomní pri niektorých rozhodnutiach, ktoré sprostredkovane budú mať na vás dopad
ale vy nebudete môcť tieto rozhodnutia ovplyvniť. A to znamená, že to je vlastne návrat k tej teórii nejakej dvojrýchlostnej Európy. A keď sú takéto obrovské zmeny v medzinárodnej politike, v medzinárodných vzťahoch, že všetko sa otriasa v základoch, tak potom aj tá Európska únia môže zareagovať takým spôsobom, že môže to byť pre Maďarsko alebo aj pre nás a pre niektoré iné štáty nepríjemné. Pretože, viete, aj Viktor Orbán, aj náš pán premiér hovoria, že my sme suverénny štát, ale suverénne je aj Francúzsko, aj Poľsko, aj Nemecko. A teraz tu máte suverénnu vôľu 25 štátov, ktoré sa dohodnú na nejakých politikách a 2 štáty si povedia, my to budeme blokovať, lebo my máme právo na názor. Viete, predstavte si, že ste v 27-člennej triede ako stredoškolák a máte tam 2 takýchto ľudí, ktorí keď sa dohodnete, že niekam idete, tak vždycky vám do toho hodia vidly. No tak jednoducho nebudete ich mať radi. Dá sa tým samozrejme dosahovať nejaké politické ciele. Viktor Orbán je v tom majster, že blokuje a robí obštrukcie a potom si za to niečo vypýta. No ale potom je človekom, ktorému nedôverujú, ku ktorému pristupujú s výhradami a v konečnom dôsledku na to dopláca. Ja som čítal analýzy, podľa ktorých Maďarsko má v Európskej únii pozastavených 9 miliard eur. Ako by sa mu zišli teraz pred voľbami, keby ich mal k dispozícii. Ale to sú tie veci, že tu boli nejaké upozornenia zo strany Európskej komisie a on jednoducho ich ignoruje a neurobil žiadne opatrenia, ktoré sa požadujú. A to nie je tie správy o stave právneho štátu, demokracie, to sa nerobí len o Maďarsku, alebo o Slovensku, alebo ja neviem o Česku. To sa robí o všetkých 27 členských štátoch a každý ten štát je povinný na to nejakým spôsobom reagovať. Keď to teda Viktor Orbán robí s politickým zámerom, prečo to podľa vás robí Robert Fico? Lebo zatiaľ sme nevideli nejaké výsledky takýchto namietaní v takýchto veciach európskych. Pre celý diel Za hranicou klikni na link v popise pod videom. Viete, keď on povie, pán premiér, že Európska únia je v prdeli, tak jednak to je krčmový výraz a jednak to dehonestuje vlastne celú Európsku úniu. Jednoducho V4 vôbec nie je na programe. Že mení sa Vyšehradská štvorka na takú antieurópsku koalíciu? No V4 je, niektorí hovoria v klinickej smrti, niektorí hovoria, že potrebuje umelé dýchanie. My sme sa stali zajatcom toho spojenectva s Viktorom Orbánom. Pre celý diel Za hranicou klikni na link v popise pod videom.